Takže čaute ľudia, ja vás vítam u mého ďalšieho videa. Dneska si zahráme Ultra Hardcore a vy nezabúdajte dávať like a odber a my ideme na to. Dneska pôjdeme do nedru a v screene som tu spravil odpadný kôš, ale vidno, že sa nám tu spavnul nejaký mob, no ja som rád. Uha. To odbuchlo. Ty voko. OK. Potrebujem... To bola žaba, aha. No, nejak sa tu častejšie spawnujú tí mobovia, nemyslíte? OK. Takže, v minulej sérii sme si ukázali, kde je ten portál. On by mal byť niekde tam, ale... Na vyťaženie obsidiánu by sme potrebovali diamantový krompáč a to hneď spravíme, že vyťažíme diamanty. OK. No, super. Teraz sa budem modliť, aby v caveke neboli zombici, lebo to bolo také pohodové, keď tam nič nebolo. Ty vole. Mám prvý blok som vyťažil vo skrine. Bol som tam pár minútiek vo skrine. Kde máš sekerka? Tu je, dobre. Ešte, že idem ťažiť. Čo to tam sakra je? Ne. Skeleton a čarodejnica. Musíme sa rozhliadnúť. Kde sú diamanty? OK. Tu je hore niečo, ale tam tak hore asi diamanty nebudú. Dvaja creepery. No super, geniálne. Musíme sa tu zastávať. Dobre, už ma nevidia. Wow. Šiši, som sa zlakol. Sme si to tak trošičku skrátili, sa mi zdá. Skeleton vo vode. Sakra. Wow, chill bro, chill. Kde si? A tu je. Topí sa, dobre. Spider, pavúk. Sa kľudni, ja mám rád tarantuly, teda čo? Čo tu, pánovia? Smradí. Wow. Ja ani neviem, kde som, tu som ešte v tejto sérii nikdy nebol, ne? Poď. Tak. Pozor. Prečo som dostal znovu achievement? Netuším. Ale naskladanou. Šítele. A vy... Čaute. Dobre. Mám plán. Alebo taktiež nie. Sakra. Potrebujeme zjesť niečo. Strhaj. Dobre. Pavúk. Preč. Ty ma tu nezaujímaš. Nič tu nevidím. Dobre. Poďme rýchlo. Ježiši, tu je nejak veľa tých mobov. Chill, dobre, chill. Nič tu není, ja tu iba prechádzam, dobre? Leba. Poď, daj si to.
Žer to. A vypadni preč. Diamanty. Dobre, to stačí iba vyťažiť. Poď. 3. To potrebujeme. 4. 5. Mini zombo. Chicken jockey, teda čo? Hej, skeleton! Čo chceš? Sakra, poď. Musíme sa zastávať. Chill. Sakra. Né. Nezomrem na mini zomba. V žiadnom prípade. Skeleton. Sakra. Slepá ulička ma môže zničiť. Jak som ja prežil. Tak to GG. Ty vlko. Oj. Som tu nevítaný host, čo? Počkaj, ja ťa zavedím sem. Tu si ma asi nevšíma, čo? Poď. Bum, chcem tvoj luk a šípy. Dobre. Uha. No. Vyzdvihnem si tu bloky. To bol fight. Dobre, diamanty, no, Tak si aspoň vyupgradujem úplne všetky nástroje. To není zlé. Iba jeden, nevadí. Na Endermana sa radšej kúkať nebudeme. Tu ma zahnali. Ne. Naťažené už máme. Sakra. Poď. Dober to a zdrhni. Zdraj. Už ťa nezaujíma nič, dobre? Už ma nezaujíma nič. Rýchlo, preč. Čo tu je? Diamanty. Tie sú mi momentálne úplne jedno. Teraz sa potrebujem healovať. 4 jabka. Poď. No. Kde je východ? Sakra. Som zablúdil. Tam sú. Dobre. Ale tu sa spálnu ďalší a to úplne čo mi hovorí, že som našiel to, čo som nemal nájsť. Jaj. Som sa zlakol, že je to Stronghold. Tak čaute. What? To je aká šanca, že sa mi spawne
s, s koženým armorom, ale môže tam byť niečo dobré, ale momentálne sa na to vykašleme. Ja už som myslel, že som našiel Stronghold. Nevadí, som zablúdil, sakra. Tu som nemal byť, tu som nemal ísť. Stejky si dáme, no poď, dohyluje ma to, jasné. Čika. Dobre. Dobre, máme to. Týchto sme kukli, ale skeletona tak ľahko nekúkneme. Poď. Kde sme? Kde sakra sme? Wow! Creeper! Sakra, kde to zase som? Kam som sa to dostal? Nevadí, so všetkým si poradím. Sakra, poď! Zombie apokalypsa. Oh. Wow, tu sú naši kamoši. Ty zhebni. Wow. Skáčem dolu. Dobre. Oh. No tak nie sme blízko domu. Joj. Kde to sakra som zase? No tak. Uvidíme sa, keď nájdem svoj dom. Zatiaľ. OK, tak ja som bol niekde tam vzadu. Potreboval som na to minimapu, ale som tu. Tu sú zombici. Ale najlepšie na tom je, že za chvíľku zhoria. Poď, pekne. To bola jazda. 14 diamantov. OK. To, že som prežil, si zaslúži dať like a odber. Tak počkaj, tak. Vykraftíme najskôr sekeru. Ne, tu už máme. Najskôr krompáč, ten je v tomto dielu najdôležitejší. Potom motiku. Potom lopatu. A potom ďalšiu sekerku. Tak prečo nie, no. OK. A tu dáme potom zbytočnosti, a keď čestka bude plná, tak ju vyhodíme do odpadného koša. Tak. Wow, to bola jazda. Toto je naopak čestka vzácností. Dáme sem styk úplne vzácnosť není. To dáme takto. OK. No tak ja si vykraftím úplne všetky nové nástroje. Tak, prečo nie? Bum. A presne nám to vyšlo. Tak. No nádhera. Toto je cennosť, sa dá považovať. Keby som mi nejaký nástroj stadiaľ to zničil, tak to môžem využiť. Sakra, čo je toto? Čo sa stalo s tým odpadným košom? Haló, no tak. Asi zhorelo to drevo, čo? Nevadí. Avšak aj tak je to dobrý odpadný kôž, nie? No, a ja idem teda nájsť ten portál. A ja viem, že by mal byť niekde tým smerom. O, záhradka, už nám to rastie. No, poď. Až ešte nič nevidíme. Poď.
Bum. Bum, bum. No to jak nějaký Tarzan. Bak. Pojď. No já už to vidím. Mal by tu ten portál někde být. Jaká kalná je ta voda. Kde je ten portál? Môžem sa spýtať. Tu bol, nie? Á, tam je frajer. No. A ja som prišiel na jednu takú vec. Nože, keď otvoríme čestku, máme tam toto. Potom tam máme toto, s ktorým ten portál môžeme zapáliť. Potom bereme obsidián. Tak. Super. A potom bereme toto. Kaš. Bereme toto. Bum. A máme 3 obsidiány. Jeden dáme sem. Druhý dáme takto. A ešte crying obsidian. Iba tak. Na okrasu. Nie, ja nepotrebujem knižku. OK. Vyťažíme si ešte toto. A keď pôjdeme do nedru, si na seba dám toto. Toto si ešte vybereme na goldy. A no, my toto môžeme zapáliť. Bum. A máme portál do nedru. A počkaj, tu je ešte jeden gold block. Ja ho chcem, dajte mi ho. Ja ho chcem. Môžem? Počkať, nebudem sa stavať, lebo nemám bloky. GG. A tak prečo by som si nemohol naťažiť, že? No, s tým diamantovým krompačom to ide rýchlo ako mašinka. Počúvaj. Kde je ten blok? No, tu je. Mám 18 zlatá, čiže fakt dobre do nedru. Ale čo dobre, nie do nedru je toto. Ale bloky sú dôležité v nedri. Takže tak. To si asi vedeli, nie? OK, my ideme tam a uvidíme, kde sa spawneme. Tak, teleportuj sa. Táto kostra už samozrejme vzácna není. OK, ti to po mne nejdú. Dostali sme sa do nedru, cieľ je splnený. Vylepšili sme si dosť nástroje a vy nezabúdajte dávať like a odber a my sa vidíme u ďalšieho videa. Čus!